Máme tu sezónu medvedieho cesnaku, tak by bola škoda si z neho nespraviť kimči. Všetky suroviny sú v popiske aj s postupom. Ja som mal 6,5 kg medvedieho cesnaku. Doporučujem toto kimči robiť z 3 a viac kýl, ináč sa to ani neoplatí. Treba ho poriadne premiť, dať to do sita alebo do odstredivky, vypočítať si 3% z množstva a to bude množstvo soli, ktoré treba použiť, ideálne morskú sol. Uvariť si rýžovú kašu, navážiť si suché suroviny, všetky, medzičasom tá rýžová kaša chladne. Potom suroviny ako je zázvor, cibula, treba dať do mixéru. Do toho mixéru pôjde aj sojová omáčka, rybacia omáčka a kimči šťava. Tá kimči šťava tam slúži na naštartovanie toho fermentu, aby bol ten ferment efektívnejší. Takisto si treba všetky tieto suroviny rozmixovať a potom ten splíhnutý medvedí cesnak z tej soli treba prepláchnuť, poriadne ho vyžmýchať, pôjde z neho dosť veľa vody, čiže to treba všetko odstrániť. A potom do toho medvedieho cesnaku primiešame túto rýžovú kašu zmiešanú so suchými surovinami, aj s tými surovinami z toho mixéru. To pôjde všetko dovnútra, do toho medvedieho cesnaku, poriadne to tam treba vmasírovať a potom toto všetko celé množstvo dať do nejakého boxu, poriadne stlačiť, nech tá šťava vyjde na povrch, zavrieť ten box a nechať fermentovať 3 dní a potom odložiť do chladničky.